Zdravie. Potom sa skúsim opýtať. Ešte by bolo dobre tie nite, botlo, toxín. Dajte pokoj s niťami, pozrite sa, čo ste so sebou dorobili. Ešte potrebujem po tom druhom zákroku. Tu za ušami je ovisnutá koža. Hej. No ja neviem, čo sú toto za drogy, ale ja by som si asi dal. Dobrý. Zdravím, Mešiak. Tu je čo za pacienta? Nechal sa celkom dobrovoľne znetvoriť, len niečo na štýl krásky a zviera. Toto má ale na rozdiel od brutálnej kliatby spravené celkom dobrovoľne. No a čo má za sebou? Aké zákroky? No a tak to sa ma radšej spýtajte, aké zákroky za sebou nemá. Bude to rýchlejšie, prosím. Liposukcia, operácia horných viečok, blefaroplastika dolných viečok, rekonštrukcia sánky, plazmalifting, niťový lifting, hyperlifting, superlifting. Výplne kyselinou, hyaluronovo-silikonové implantáty v zadku, botulotoxin. Áno, aj botulotoxin. Vidíte, pán direktor, toto ja v živote nepochopím. Ako niekto dobrovoľne do seba pichá jedy. No tak no. Podľa mňa, keď sa určité veci robia s mierou, tak na druhej ale strane. Ale jedy sú predsa jedy. Vraj je to veľmi návykové. A Mailand, čo to stojí, tie injekcie, to je také drahé. Ja by som do seba žiadne jedy nepichal, ani keby mi za to zaplatili.